Halika, viac nebudete nezadaný muž, však nie? A vy už vôbec nie. Beatka, urobíte mi láskavosť? Áno. Prejdete si so mnou zoznam naplánovaných operácií a urobíme zoznam služieb na novo. Rebeka si totiž to vymyslela, že sa sťahujeme na dedinu a chce zariadiť aj detskú izbu. A vy ako dobrý otec rodiny musíte byť pri toho však. Jasné? Jasné. Ďakujem. Jasné. Zastavím sa. A doktor Vrabec, moment, to je náhodička, že stretávam práve vás. Viete, že som vás hľadala? Niečo s pacientom? Nie, so mnou. Dobre, takto. Viete, ako ste ma veľakrát pozývali na rande a ja som vás vždy odmietala. Aj tak sa to dá povedať. O muža, ako som ja, ste vy neprejavili záujem. A to bola chyba. Keby som ten záujem prejavila teraz, čo vy na to? Dnes, večer, vy a ja, večera, kino, drink. Beatka, vy ste úžasná a šarmantná žena. Ale ja som teraz žiadaný muž a tá dokonalá bohyňa, ktorá mi ukradla srdce, by asi nevidela rada, keby som svoj čas, ktorý som odhodlaný stráviť s ňou, rozmehňal na drobné s niekým iným. A takže ja som pre vás iba nejaké drobné? No, tak momentálne je to tak. Bohyňa je iba jedna. Bohyňa. To určite. No jasné. Tomu uverím, až keď ju uvidím. Doktor Vrabec, Bystrik Švárce prebral. Čo je, balí vás? A neviete odmietnúť? Mámu vysvetliť, že ste pre ňu príliš sexy? A vy ste sa čo, všetci na mňa dohodli? Že vy budete ubližovať a ponižovať ma? Choďte do čerta aj vy. Prepačte, ešte som chcel, že keby prišli výsledky toho bezdomovca, riteného pacienta, toho sedláka, tak... Bea, výťah!